No čo baví, ideme sa pozrieť už na tú tému, lebo to tu vidím už zapnuté, tak už sa neviem dočkať. Poďme na to. Určite. Dobre. Dámy, vítam vás do nového týždňa. My sme si tentokrát s Marianom pre vás pripravili skutočne tému, v ktorej sa môžete módne vyžiť, ako pravidelne. Ale táto bude jedinečná, pretože sa zapodieva krásou kinematografie a téma tohto týždňa sa volá film noir, teda čierno-bielý film. A Marian vám povie, čo od vás očakávame. Keďže sa nebudete môcť vyblázniť a hrať s farbami, o to viac energie môžete venovať hre rôznych štruktúr, materiálov. Tu čiernu nájsť naozaj rôznych podobách a rôznych štruktúrach. Samozrejme v kombinácii a v celej palete vlastne čierno-bielých odtieňov. To znamená, že sem patria aj rôzne odtiene šedej. Čierna takisto má rôznu hĺbku, takže viete vytvoriť naozaj vystavané, kvalitné outfity aj s pomocou týchto dvoch farieb. Nakoniec čierna a biela sú asi najviac zastúpené farby vo všetkých šatníkoch asi na celom svete. Takže držíme vám palce, máte pred sebou naozaj veľkú výzvu, ale aj krásnu tému a tešíme sa na vaše outfity vo finále. Wow, tak to som nečakala, musím povedať. No moja prvotná emócia bola taká, že ja som vôbec nevedela, čo to je. Ja som sa tešila na tie farby, no, ako môžete ja vidieť. Ja mám vždy niečo farebné, takže... Ja som osobne nadšená, lebo hoci dnes mám rúžovú, tak ja milujem čiernu a bielu. Čierna je naozaj moja farba, tak uvidím, že čo a kde sa trafím. Ja to mám takisto tiež čierna, biela, tie odtiene šedej, to je taká moja komfortná zóna. Čierna je maximálne variabilná farba, keď to človek nakombinuje v rôznych štýloch, tak je naozaj krásna, dá sa s ňou hrať.